Takže čaute ľudia, dneska máme tu váženého hostia a on sa nechcel daliť, ale už chce, takže a ten host sa volá, jeho prezývka je aká? Máš si to pamätať. Ale nie, ja si len srandu. Takže jeho prezývka je Škorpión. Počkaj, teraz mu urobím taký dobrý ksicht. Kamu, čo tu robí? Už ma nevyhadzuj z tej mapy. A tu som ja, čaute. A dneska hráme Murder Mystery. Prepáč, že dneska tak nadávam, ale nejaký chuj starý ma tu furt vyhadzuje z mapy. Ty debil. Kde ťa vyhadzuje z mapy? Taký jeden borec. Ja som ešte ho nevidel, takže mne to je úplne jedno. Ne. Ja sa musím livnúť. Prečo? Mňa tu jeden furt borec vyhadzuje z No tak mapy. livníme sa, lebo to sú cheatery. Ja ho proste neznášam. To sú ideme hrať ten BMX World, pamätáš? Nie. Ja to idem hrať. Alebo mám ešte dobrú hru tiež, jednu. A tam sú motorky. Ty máš rád motorky, že? No, trošku, ja. Jaký som dal backflip. Počkaj, ja nie som za tebou. Si kde? Ja už sa Ty joinujem. tu jest, brother. Bam. Kamo, tí borci, aký tie skiny, vieš, tie klasické. A ja. Tu opäť celý oranžový. Na ty černo. Čo? Natoč video. Však ja točím. Kamo, tak to môžeš dať rovno od znova, lebo som to povedal. A. To je jedno. Ja ešte nevyrábam, takže za to mi žltý dolár nedajú. Čus. Čus? A na to sme vydali, že dáme horse challenge. No tak ale s tebou to dopadne tá horse challenge jak minule. No dobre, bude sa snažiť. Dobre. Hej? Tak na to. Iba mne sa zle toto. Tak tú kameru nejak doriť nastav. Dobre, ja sa iba resetím, lebo ja sa nemôžem dostať z takej jednej diery. Dobre, ideme na to. Idem backflipy. 1, 2, 3, 4 backflipy. Tyko. Stresím a skúsim na levé rampe. Tá moja BMX-ka. Tak ideme ten horse challenge teda? No. 1, 2, 3, okej. Tak na to video. Však ja točím. Kámo, veď sa aj odznova vedia hovoriť, či to video. Nevadí. Takže poďme na rapu, resetíme sa. Dobre. Takže dámy a páni, dneska s Filipom som sa rozhodol, že ja dneska zahrám Horse Challenge a hrá sa na BMX. To je on, taký trošku taký divný je. Taký trošku divný skin má. No a ideme si zahrať. Vyzerá jak baba. Hráme na písme na BMX. Chápeš, ako myslím? On má voice chat? Počkaj, tak ja si s ním idem pokecať. Hello. Doriti, on ma nepočuje. No. Ideme si s tým, kto začína prvý. Poďme. Nevidíme tej kamere. Pojdeme. Aha. Raz, 2, 3. raz, 2, 3. Vieš, čo som, počkaj, toto vám nemôžem ukázať. Takže ideme ešte raz. Takže raz, 2, 3. 3. Čo máš? Nožnice. A ja mám nožnice. Takže raz, 2, 3. 3. Čo máš? Papier. Ja mám kameň. Ne. Raz, 2. Veď si vyhral. Čo? Aha. Papier a ja kameň. Tak ideš prvý zadávať.
Takže prvý zadávam, hovoríš. Ale určite to je nejaký ľahký trik. No, ja nebudem moc ťažké dávať zo začiatku. To boj, Filipko, ukáž. Takže tuto dáš iba triple beko na tejto veľkej rampe. Ukáž. Že proste 3-krát sa pretočíš dozadu, že 1, 2, 3. OK, tak sa pozeraj. No, pozerám sa. Dúfam, že to dopadne zle. 1, 2, 3. Dobre. Ne. To je jedno, jak dopadneš, hlavne, že si to dal. Dobre, ideme na to. Ideme naspäť na rampu. Naspäť, dobre. Takže sa resetnem. Ideme teraz na takú tú kratšiu rampu, vieš? Na tú kratšiu a tam dáš double beko. Doubleko, OK. Počkaj, ja sa ešte raz resetnem, lebo... 2. To je hoci ako dopadneš, len musíš dať, proste musíš dať iba double beko. Doriť, ja som išiel na tú veľkú rampu. Tak sa resetni. Takže mám ešte 2 pokusy. Áno, presne tak. Takže 1, 2, 3 a teraz ideme, že womp. Ja som povedal double beko. Však ja som dal a potom som dal ešte nejaký trik za tým. Dobre, tak to sa dá. Ja už neviem, aký tak boj. Idem? Tak to ideme. Tak poď za mňou. To sa neznášam toto otáčanie. Ideme do toho tvojho obľúbeného skateparku. Ne, že nejdeme do toho skateparku. Ale nie. Už som sa zlakol, to je moja najhoršia nočná mora, to je skatepark. Poď sa. No a tuto sa... Že to nejdeme, Filip, že to nejdeme. Tuto a urobíš, že wop a iba dopredu držíš plyn, aj keď skáčeš. OK, tak idem na to. Ale na kole sa dopadni. No nie, nemusíš, hociak. Mám. Dobre. Dobre, poď za mňou. Počkaj. Ty tu? Poď tam, kde som ja. Idem, počkaj. Iba mne sa trošku zamotalo toto. Už letím, doslova letím. Ja už viem, čo ti dám. Dobre, sleduj. Počkaj, mne sa to seká. Si musím znižiť grafiku. Môžem? No, ukáž. No hej. Dobre, tak sa pozrieme. Ideš na tú rampu a proste dáš koleso hore. Aha, dobre. Držíš plyn na keby. Dobre. Držíš plyn. Dáš iba frontuj. OK, dobre. No tak, Ja mám len jeden. OK, už viem. Tak. poď za mňou. Čo ideme? Mám ísť za tebou? Aha. Ne. Počkaj, ja som... Tak tu máš reálne plochú rampu. To sa neráta. Doriti. Ty kaďal ideš? Ja neviem, mi sa to nejak buguje. Taďal to poď, že takto, taďal. Po tej rampe, tej druhej, čo je v strede, taďal to. Čak to vyjde. Váňa. No dobre. Doriti, telefón mi spadol. Ne, slúbni. Dobre. Poj. Dobre, a urobíš, že tak? Že nejdeme... A teraz držíš iba, jak keby si chcel ísť hore. A mám držať plyn? Akože na jedno koleso, keby si chcel ísť na zadné. Daj na jedno koleso, tak idem na to. Tu ikonku držíš, no ukáž. Bol tu to jedno koleso. No hej. OK, poď za mňou. Vidíte som. Opáš. Ja už viem, čo ti dám. To už pôjdeme trošku do ťažšieho. No, ja už mám niečo ťažšie, taký
prichystanejšie, iba musím niečo spraviť, také dôležité. No čo? Musím... Oj sem. Ne, tam sa nedá. To sa musím Dá. trošku viac rozbehnúť. Si tam? Si tam? To z tejto rampy sa musíš. Ktorej? Tuto je taká tá rampa. Tuto sa tak otočíš, že tak. A ty nabereš napríklad takto speed a vyskočíš. Dobre, ty. Vom. Ok, naberiem speed na to, tak počkaj, nem. Ty kukus, jak som tu pekne slidol. Počkaj, cúvni. Dobre, ty. Nie. Ne. Debil. Tento kus. Vidí Nepoď na... tam, kde som ja. Tam, kde som ja. Tam, kde som ja, ne. Poď, cúvaj. Cúvaj. Nie. Davaj, vidí. Áno. Co tu? Nie. Co tu? Ja som kydol. Co tu? Ja idem tiež, počkaj. Ja som iba za tým skate... Nepadni na mne, ako za... Ja som za tým skatepartom. Skate. Tak ty si kde ďaleko. Ja som Ja tu. za first person. To by bol extrém. Hej. Nen tu, hej, hlavne toto nemôžem dávať, keby som bol z nejakej dediny alebo niekde, kde sú cigáni, lebo oni by si povedali, že je toľko železa. Hej, toto by si nemohol hrať. Cigáni. Asi. Lebo oni, že aha, koľko železa. Ja som padol. Si tam? Áno. Tak počkaj ma. Ja tam idem. Nie. Som tu. Prečo? Musím končiť. Tak čau. No, čau. Tak zajtra. Dobre, pozdrav ešte. Ja som neviem, či na druhej polke strany. Že či pozdravíš ešte. Ty, jak si sa zrýchlil. Tak čau. Čaute. Čaute. Takže čaute aj vy. A vidíme sa u ďalšieho dielu. Kde to má kameru tu? Prišiel furt na to, čo?